Ako začať s kryptom, keď tomu vôbec nerozumieš? Prvý krok nie je technický, je to zmena myslenia. Najväčší omyl, ktorému sa musíš vyhnúť, je myslieť si, že Bitcoin vznikol pre rýchle zbohatnutie. Ľudia do toho často vlezú len kvôli vlastnej chamtivosti. Chcú ľahké peniaze. Vidia len tie zelené grafy a ako náhle sa trh pohne, začnú panikáriť a prerobia. To je tá najväčšia zvrátenosť, ktorú môžeš na začiatku urobiť. Krypto totiž nie je ďalšia akcia, je to technológia, vďaka ktorej sa stávaš vlastnou bankou a máš konečne kontrolu nad svojím majetkom bez prostredníka. Až toto pochopíš, až pochopíš ten skutočný dôvod, prečo krypto vlastne vzniklo, prestaneš riešiť cenu na grafe a začneš budovať skutočnú finančnú slobodu. Toto je presne to, čo ti v bankách nepovedia. Zvyšok príbehu a pravý dôvod vzniku Bitcoinu nájdeš v popise. Otvorí ti to oči a možná ťa to aj trochu šokuje.